Ja som bol pred týždňom s grécko-katolíckym arcibiskupom Jonášom Maximom, ktorý žil niekoľko rokov na Ukrajine, bol predstavený kláštor. Je to Slovak. Povedal jednoznačne, ako náhle by sa Ukrajinci prestali brániť, Rusko by si podmanilo celú Ukrajinu. Sme svedkami nehorázneho pošliapávania práva a demokracie. Toto sa tam deje. Tí Ukrajinci cítia svoju národnú hrdosť ubrániť svoju krajinu. Ak by si niekto zobral časť Slovenska, pozerali by sme sa na to kvôli mieru, iba kvôli mieru, nech si to zoberie, len nech je mier, išli by sme brániť Slovenskú republiku a naša národná hrdosť by sa v nás objavila. Pán predseda, majme v sebe aj národnú hrdosť, aj ľudskosť a aj to, že proste Ukrajina má presne tie isté pocity. Snažia sa zachrániť svoju vlastnú krajinu, svoje rodiny, svoje domovy. Chceme mier. Aj vy chcete mier, aj ja chcem mier. Všetci sa shodneme na tom, že chceme, aby bol mier. Mier bude hneď vtedy, ak Rusko odíde z Ukrajiny, Ukrajina nebude robiť revanš, aby napadalo Rusko, alebo keď sa Ukrajina ubráni. Nemôžu sa brániť lopatami. Musia sa brániť zbraňami na úrovni 21. storočia. Potrebujú ich. Ako náhle sa neubráni, máme Rusko na hranici so Slovenskom. Žiaden investor nepríde na východ Slovenska. Nepríde na východ Slovenska, kde hrozí, že tam budú rakety a budú hroziť bezpečnosti našej krajiny. Či tie výzvy Roberta Fica na mierové rokovania alebo na mier nemajú smerovať práve do Ruska? Lebo Rusko napadlo Ukrajinu. Ja takisto vyzývam na mierové rokovania. A ja som mal napríklad tento týždeň stretnutie s predsedom ukrajinského parlamentu v Prahe na 4 oči. A ja som mu povedal veľmi jasne, nech mi aj on povie, že ako to vidí, koľko majú vojakov ešte k dispozícii vôbec, aká technika by ich vôbec dokázala spasiť a či to je vôbec možné po 2 rokoch toho, ako to vidí. Kde je tá naša slovenská hrdosť? Kde je tá hrdosť, keď Ruská federácia vyhlasí Slovensko za nepriateľský štát a náš minister zahraničných vecí sa stretáva s Lavrovom, ktorý reprezentuje vlastne Rusko? Robert Fico to komunikuje ako prezentácia vyváženej politiky Slovenska. Ak môžem dokončiť. Ani v Paríži Robert Fico nepredstavil mierový plán, ani pán minister zahraničných vecí nepredstavil Lavrovovi mierový plán. O akom miery hovoria, keď oni sami nemajú ten plán, mierový plán v rukách? Samozrejme, musíme chcieť, aby Ukrajina ostala na základe medzinárodných zmluv, dohôd, slobodnou krajinou, aby sa z toho nestala jedna ďalšia časť ruskej kolónie. A budete žiadať, aby nás Ruská federácia vyradila zo zoznamu nepriateľských štátov, kam nás zaradila 7. marca? Tak ak by mala vznikať skupina priateľstva na Národnej rade, tak by bolo vhodné, aby sme nemali skupinu priateľstva s krajinou, ktorá nás zatiaľ označuje, alebo sme na zozname nepriateľských krajín. Teraz postupne nám všetky tie obranné systémy berú preč a nechávajú nás totálne bez ochrany. A o náhrade máte nejaké informácie, že by mohla prísť nejaká iná technika? Zatiaľ neviem, to sa musíte spýtať pána ministra obrany, ale určite robí niečo preto, aby sme vzdušný priestor Slovenska ako suverénna krajina dokázali brániť, lebo ešte dnes naozaj po odchode Talianov sme holí, bosí, vydaní na pospas osudu.